Nazdar, práve teraz napísalo, že Goldbox will be dropped son, ak som dobre počul. Teda videl, ale na 100% som videl Goldbox will be dropped son. Takže my budeme hore. Hore, áno. A dúfam, že padne priamo na nás. Teda budeme mať, dúfam, že znova také šťastie, aké niekedy mávame. Mám ho! Jos! Takže naozaj sme mali veľké šťastie pri tomto Goldboxe. To už je druhý za deň. Druhý za deň a ja som už videl, že ho nebude mať. Ty kokos, to bola naozaj tesnocká. No a ešte niečo, šťastný nový rok proste. Proste toto mi tak zlepšilo náladu, ty kokos. Majte sa.